Vítam vás všetkých na dnešnom oficiálnom otvorení stavby 168 Lipany. Dĺžka stavby je 1750 metrov. Je to funkčná trieda B1 ako zberná mestská komunikácia. V dĺžke 400 metrov bola v kategórii 14 metrov na návrhovú rýchlosť 70 km za hodinu a zostatok je kategória 1,5 na návrhovú rýchlosť 80 km za hodinu. Čo sa týka objektovej skladby, tak mali sme tu 37 stavebných objektov, počnúť s dvomi mostnými objektami, zarubnými murmi, máme tu protihľukové steny v dĺžke 737 metrov, ďalej všetky prekladky inžinierských sietí počnúť vysokým, nízkym napätím, diaľkovým kablom, telekomunikačnými kablami, železničným kablom, či prekladky vodárenských potrubí, plynárenských zariadení, proste, čo je komplexná stavba, ktorá je v dotyku s intravilánom mesta Lipany a o to bola náročnejšia na koordináciu počas výstavby, čo sa týka samotného postupu prác. Dámy a páni, a teraz dovolte, aby som oficiálne medzi nami privítal prvého podpredsedu vlády a ministra dopravy, výstavby regionálneho rozvoja Slovenskej republiky pána Jana Figeľa, poslanca Národnej rady Slovenskej republiky a poradcu predsedníčky vlády Slovenskej republiky pána Ondreja Mateja, poslanca Národnej rady Slovenskej republiky pána Milana Gaľa. Toto dielo v dĺžke takmer 2 kilometre pomáha už dnes odľahčiť Lipany, pretože pred 10 dňami bolo skolaudované a ja sa teším, že už to pomáha odbremeňovať mesto od hluku, prachu, otrasov, dopravných nehôd alebo kolízií, ktoré sú tým najcitlivejším prejavom nie dobrého stavu našej dopravy alebo preťažených ciest. Takmer 9000 vozidiel, z toho veľký podiel nákladnej dopravy, každý deň je veľká záťaž pre takéto historické mestečko. Chcem zaželať Lipanom pokoj a rozvoj, aj vďaka tomu, že technika, technológia, cesty môžu slúžiť. Tam, kde je cesta, tam býva aj život, tam je aj cestovný ruch, komunikácia. Nech sa darí Lipanom rozvíjať sa na prospech vlastných, ale aj návštevníkov. Všetko dobré, Lipany. Ďakujem, pán minister, a ďakujem aj za to, že ste svojou účasťou podporili slávnostný okamih dnes v Lipanoch. Dámy a páni, o ďalší príhovor si dovolím požiadať poslanca Národnej rady Slovenskej republiky a poradcu predsedničky vlády Slovenskej republiky pána Ondreja Mateja. Ďakujem pekne za slovo, vážený pán minister, pán primátor, riaditelia, tak jak za investora, tak za zhotoviteľa, milí občania Lipany. Ja som veľmi rád a sa tomu úprimne teším, že keď sme sa tu stretli, nie na tomto námestí, ale vo vašich priestoroch v kultúrnom dome na jar roku 2010, tak sme vtedy hovorili o tom, že musíme zastavenú stavbu, lebo treba povedať, že táto stavba bola zastavená za vlády Roberta Fica, s argumentom, že na východe a v Prešovskom kraji netreba rekonštruovať takéto cesty, tak sme si povedali, že urobíme všetko preto, aby táto stavba pokračovala. Preto mi dovolte aj z tohto miesta sa poďakovať v prvom rade ministrovi dopravy Janovi Figeľovi, keď sa tvorila koncepcia výstavby ciest a rekonštrukcia ciest nielen diaľnic a rýchlostných ciest prvej triedy, že táto stavba si našla miesto v pláne pokračovania výstavby. Zároveň chcem sa poďakovať aj pánovi z tohto miesta, pánovi riaditeľovi Slovenskej spravodajcej, pánovi Pavláskovi. Aj keď na začiatku to medzi nami nebolo úplne také ľahké nájsť zhodu. A pán minister povedal, že 100 km ciest, treba povedať, že z tých 100 km ciest oprav ciest prvej triedy je 54 v Prešovskom kraji. Aj vy, Lipančania, a my, čo chodíme tadiaľto dosť často, je to aj pokračovanie cesty 1/68 smerom na Ľubotín. Je to aj rekonštrukcia, ktorá veľmi pomohla našim kamarátom od Bardejova. Je to rekonštrukcia 1/77 z Ľubotína na Bardejov a iné cesty prvých tried. Je to dôkaz toho, že sa začínajú cesty budovať, opravovať aj na východnom Slovensku a verím tomu, že sa bude v tomto ďalej pokračovať. Príhovor poprosím pána Eduarda Vokála, primátora mesta Lipany. Vážený pán minister, vážení poslanci Národnej rady, poslanci mestského zastupiteľstva, primátori, vzácni hostia, Lipiančania a Lipianci.
Keď som prišiel na úrad, tak také prvé nákresy riešenia dopravy som našiel z 50. rokov. Teda už naši predchodcovia v 50. rokoch riešili, akým spôsobom viesť dopravu cez mesto Lipany. Tak podstatne ďalej sa to posunulo v 90. rokoch, keď už bola prijatá stavebná uzávera a viac menej doprava mala ísť podobne ako dnes. Stalo to 20 rokov a prišli roky 90. A keď sme začali so Slovenskou správou ciest rozprávať o možnosti riešenia, stále nám povedali, no doriešte si územný plán. Preto v 94. roku vlastne možno jedna z prvých miest v okrese Prešov, keď bolo málo peňazí, sme dali peniaze do územného plánu a viac menej sa ukázalo ako jedno z takých možných riešení dopravy, ako ho teraz tu poznáme. Zase prešlo veľa rokov a v roku 2006 sa začala výstavba. Teraz vidíme výsledok. Ja sa v prvom rade chcem poďakovať ľuďom, ktorým sme museli zbúrať domy. Ono to vyzerá všetko také jednoduché, ale boli to rodičovské domy a tí ľudia, ktorí tu mali kedysi tie domy, od 90. rokov nemohli ich tak veľmi opravovať, pretože mali uzáveru a potom pochopili to, že pre mesto Lipany je potrebné, by som povedal, tú obeť alebo to priniesť. Takže tým ľuďom v prvom rade chcem poďakovať. Druhým, ktorým by som chcel poďakovať, sú poslanci mestského zastupiteľstva. Prakticky od tých 90. rokov sa držala jedna línia, čo sa týka dopravy a taká vytrvalosť sa vypláca. Chcem sa poďakovať aj Slovenskej správe ciest. Vidím tu niekoľkých riaditeľov, myslím, že boli 4. A prakticky tak, ako sa začala vlastne to riešiť, nemenili sa nejaké koncepcie a vlastne postupne sa vlastne dosiahlo to, čo je teraz. Chcem sa poďakovať aj poslancom Národnej rady, ktorí, viete, nič nejde jednoduché. Niekedy treba lobovať, treba v podstate aj vysvetľovať, prečo práve toto riešenie a tu zohrali svoju úlohu. Dnes to dielo slúži, myslím si, že je dobré. Stále hovoríme, je to prvá etapa, pretože komplexné riešenie preložky cesty je zatiaľ v územnom pláne Severný obchvat. Takže ešte raz úprimné poďakovanie všetkým. Nech sa páči, dole pod pódium je priestor pre vás, ktorí chcete tu prítomným položiť otázky. Začína sa krátky briefing. Som rád, že sa ukončila vec, pri zrode ktorej som aj stál v roku 2006, ešte u bývalého pána ministra Prokopoviča sme spolu si presadili tento projekt do investičných zámerov. Isté, že vec sa ťahala trošku dlho aj pre istý nepriazeň, ja neviem povedať, osudu alebo niektorých politických strán, ale v závere pri dnešnej slávnosti strihania pásky som si uvedomil, že je to investícia, ktorá zvýši rýchlosť dopravy, bezpečnosť dopravy, zníži negatívne vplyvy dopravy na obyvateľov mesta, čo sa týka emisí a tak ďalej. A myslím, že zakladá nie len taký mestský moment, ale aj pre širšie okolie, pre dopravu smerom na Sabinov, smerom na Krivany a smerom na Starú Ľubovňu takisto zrýchli a prinesie nové pozitívne momenty do tohto procesu. Lipanami prejde ozaj, ako pán minister spomínal, deň okolo 9000 aut, čo je viac ako počet obyvateľov v meste a určite to bude len narastať, takže som rád, že je to ukončené. Ďakujem za trpezlivosť občanov mesta Lipan, za úst, ktorý predviedli firmy, ktoré sa na tom podielali a v konečnom aj ľuďom z ministerstva, z parlamentu, ktorí tomuto celý čas pomáhali.